Vieš, prečo banky tak veľmi mlčia o zlate? Pretože ak máš zlato, banky nepotrebuješ. A to je pre nich obrovský problém. Pozri sa, ako funguje systém. Keď si dáš peniaze do banky, dostaneš možno 1% úroku ročne. A to ešte v lepšom prípade. Lenže banka tvoje peniaze nenechá ležať. Ona ich okamžite požičia niekomu inému, a to pokojne s úrokom 10%. Čiže ty dostaneš drobné a oni na tvojich peniazoch zarábajú 10 násobok. A teraz si predstav, že si namiesto toho kúpiš zlato. To už banka nevie ovládať. Nemôže ho natlačiť, nemôže ho zmraziť, nemôže ti ho len tak znehodnotiť infláciou. Zlato je skutočný majetok, ktorý máš v rukách ty, nie oni. A presne preto banky nechcú, aby si ho vlastnil. Navyše, zlato má ešte jednu veľkú výhodu. Môžeš si ho uložiť doma alebo v trezore a nikto ti ho len tak nevezme. Exekútor ti ho nedokáže stiahnuť priamo z účtu. Žiadne skryté poplatky, žiadne provízie, žiadne triky. A to je niečo, čo bankám prekáža, pretože tam nad tebou strácajú kontrolu. A preto ti stále dookola opakujú: investuj do fondov, investuj do akcií, daj nám peniaze do správy. A vieš prečo? Pretože v týchto produktoch majú banky vždy všetko pod kontrolou. Tam ti nastavia poplatky, tam ti strhnú dane, tam si určia podmienky, ktoré hrajú v ich prospech. Ty si len ten, kto platí, a oni sú tí, čo na tom vždy zarobia. Ale so zlatom je to úplne iná liga. Zlato nehrá podľa ich pravidiel. Zlato je tvoje. Fyzicky, reálne, hmatateľne. A to je dôvod, prečo zlato už tisíce rokov predstavuje skutočné bohatstvo a istotu. Kým meny prichádzajú a odchádzajú, zlato prežilo všetko. Vojny, krízy, inflácie, krachy bank. Takže keď sa niekto pýta, prečo banky nechcú, aby som investoval do zlata? Odpoveď je jednoduchá. Pretože zlato znamená slobodu. Znamená kontrolu nad vlastným majetkom. Znamená istotu, ktorú ti banka nikdy nedá. A to je niečo, čo im nehrá do karát.